Ako neriešiť hate, ako sa netrápiť s tým, čo hovoria ostatní, ako sa nebať, čo si o tebe myslia ostatní. Samé návody, ako niečo nerobiť. V živote si tým prejde asi každý. Ak si jeden z tých, ktorí majú to šťastie a nevedia, aký je to pocit byť kritizovaný, alebo si z teba ešte nikto nerobil srandu, dobre pre teba. V dnešnom videu si povieme, čo robiť, ak už si vystavený jednej z týchto vecí, ale aj čo robiť, aby k tomu nedošlo. Asi prvá a najhlavnejšia vec je veci brať s úsmevom. Samozrejme, niektoré situácie to nedovoľujú, ale je pravda, že veľakrát sa dá vyriešiť kritika alebo nejaké posmešky už len tým, že sa na tom zasmiete aj vy a nedovolíte, aby vás to poškodilo. Niekedy vás druhá osoba ani nechce uraziť a takto predídete zbytočným trápeniam. Naopak, ak vás druhá osoba chce uraziť tým, že sa na tom zasmiete a dokážete si urobiť srandu zo seba, len dokážete, že ste emocionálne silnejší a je veľká šanca, že to na budúce už nebude robiť. Samozrejme sme to už počuli všetci. Nevšímaj si ich a oni prestanú. Niečo na tom však bude. Ďalšia vec je, keď sa vás druhá osoba snaží prehovoriť o ich pravde. Povedzme, že si chcete otvoriť obchod s klobúkmi. Každý vás zrazu začne prehovárať, alebo si z vás začne robiť srandu. Obchod s klobúkmi je hlúposť, kto si v dnešnej dobe kupuje klobúky a tak podobne. Miesto toho, aby ste sa s ním začali hádať o určitých faktoch, o tom, ako ten obchod rozbehnete, len povedzte, že ste vždy chceli obchod s klobúkmi a nech sa deje čokoľvek, baví vás to. Týmto automaticky ukončíte celú hádku, pretože keď vás to baví, môžete robiť čokoľvek bez ohľadu na výsledok. Samozrejme, pokiaľ druhá osoba neprestane s narážkami alebo výsmechom, jednoducho prehodnoťte výber priateľov. Je to naozaj váš priateľ, pokiaľ nedokáže akceptovať váš názor? Väčšina ľudí sa zbytočne háda, škriepí alebo si potrebuje dokazovať určitú pravdu, pričom je jednoduché odísť a nechať to tak. Keď sa nad tým zamyslíte, nikde vás nedržia na silu a pokiaľ naozaj chcete, môžete odísť a vyhnúť sa akýmkoľvek stretnutiam s ľuďmi, ktorých nemáte radi alebo ktorí nemajú radi vás. Hater, negatívna alebo kritická osoba. To je viac menej všetko, čo treba vedieť. Hateri sú ľudia, ktorí z nejakého dôvodu nie sú spokojní s ich momentálnym životom a zlú náladu alebo negativitu chcú preniesť na všetkých okolo nich. Pomyslite si, čo všetko by dokázal daný človek, keby čas, ktorý plýtva na vytváranie hádok, využil na akúkoľvek inú činnosť. Hateri nemajú žiadny plnohodnotný život a s takýmto prístupom ho ani nikdy mať nebudú. Toto si pripomente kedykoľvek, kedy ste vystavení podobným ľuďom, pamätajte, že je to váš život a nikto iný okrem vás ho neriadi. Všetko ovplyvňujete vy sami. Toto bolo všetko z dnešného videa, dúfame, že sa vám páčilo, ak áno, napíšte dole do komentára, kde najviac sa stretávate s hejtermi a ako to riešite. Radi si to prečítame my a určite aj ostatní diváci. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu.